A máme tu rozhodne nerozhodný kvíz pre parkúrového jazdca Tomáša Kuchára. Tomáš, kone blond alebo brunet? Brunet. Po vysielaní talk show na vlne byť radšej na koni alebo na Maldivách? Na koni na Maldivách. Večer na sociálnych sieťach sleduješ radšej kone alebo mačiatka? Nemám sociálne siete. Prepač, a čo robíš po večeroch? Hrám sa s deťmi. Aha. Je to jediný voľný čas. Obľúbenejší máš film Pásla kone na betóne alebo Zaklínač koní? Pásla kone na betóne. Po prípade povedz, ktorý si máme pozrieť. Obidva. OK. Radšej jazdiť na koňoch ešte ďalších 30 rokov, alebo byť veterinárom a zarábať na tom, že sa staráš o cudzie kone? Radšej jazdiť na koni ešte 30 rokov. OK. Je to možné inak? Je to možné. No. Najobľúbenejší kôň v hre Dostihy a stávky? Furioso. OK, môj bol Mohila. V čakárni u veterinára čítať radšej 3 gaštanové kone alebo posledný jednorožec? Priznám sa, nečítam. Používaš radšej konský šampón alebo šampón proti padaniu vlasov? Keď, tak radšej konský asi. OK, doplň vetu. Najlepšie sa spriatelíš s koňom, ak... Tak mu dáš cukor. Pred koňom žuť radšej žuvačku alebo mrkvu? Mrkvu. Najlepšie pripravíte deti na parkour, ak... No, ak ich naučíte padať. Obec rady. Rádio Vlna alebo Rádio Vlna s obedom? Obed Rádio Vlna. A parkúrové múdro na záver? Lepšie je skočiť prekážku s koňom ako bez koňa.